Ahojte, moji milí priatelia. Vítam vás v novom roku. A hneď takto na začiatku videa by som vám chcela popriať všetko najlepšie do nového roku. Aby sa vám darilo, aby sa vám splnilo to, čo si želáte. Možno, aby ste našli odvahu to splniť a pustiť sa do toho. Samozrejme zdravie, ktoré je asi základ pre všetko. A všetko ostatné, čo si prajete, čo by vás potešilo, čo by vám robilo radosť. A takisto nech sa vám darí v kreslení, aby ste z tých obrázkov mali radosť, tešili sa z tých vecí a nachádzali pri tom taký ten duševný relax, ktorý asi všetci potrebujeme. A ja tu mám dneska taký mix videa. Priznám sa, nechcelo sa mi natáčať tak ako po minulé roky takéto samostatné zhrnutie roka 2021, takže to spojím spolu s týmto videom s hotovými obrázkami, takže plán je nasledovný. Chcela by som vám ukázať hotové obrázky za december, potom nejaké také veľmi krátke zhrnutie uplynulého roka, tak ako som to robila po minulé roky, len som to docela skrátila. Nejako som nemala nápad ako to poňať, tak som si povedala, že tak len skratke také tie najobľúbenejšie body, čo mám, poznáte, moja Excel tabulka tak ako po minulé roky a nejaké obľúbené obrázky a tak. Tak poďme sa na to vrhnúť. Hotové obrázky za december. Po dlhej dobe som si dala Klárku Markovú tieto pohľadnice, robila som to fixkami alkoholovými a bola to strašná pohoda. Ešte jeden od Klárky mám rozmalovaný, tiež takýto zimno-vianočný, ale ešte som ho nedokončila fixami, takže čakám, kedy sa mi zase bude chcieť kresliť fixkami, tak ho sa pokúsim dokončiť. Ale inak celkom sa mi osvedčili fixy u Klárky, alebo kombinácia fixy pastelky, že ma to viacej baví. Tým, že záleží, aké sú tam plochy, či sú tam veľké, menšie, ale nejako mi tak lepšie tie obrázky ubiehajú a tvoria sa, tak uvidíme. Ja mám jediný problém, to som už spomínala niekde u Klárky, že je trošku ľúto, že zničím tie obrázky na druhej strane, respektíve tie titulné strany, čo tam sú. Tak bohužiaľ kvôli tým alkoholovým fixám sa trochu zničia, no ale s tým sa asi musím zmieriť. Exotický prales, toto si nepamätám, či som vám ukazovala, že je trošku veľké, tak snad tu niečo uvidíte. Tam som robila túto obálku. To bolo tiež fixami, snad všetkými, čo doma mám, alkoholové, pitpeny. A to aj bolo asi všetko, ohuhu a tak. Proste čo ma napadlo, to som brala a som to tu nejako prestriedávala. Myslím, že v nejakom piatkovom malovaní sme si tento obraz ukazovali. To bola celkom sranda, to bola naozaj oddychovka. Už keď som si vymyslela tie rastlinky, tak už sa to len do nekonečna opakovalo. No a je to v podstate dvojstranná skladacia. Takže to bola taká pohodička. Ešte tento som chcela dokončiť, ale zatiaľ som sa do neho nedopracovala. Tak niekedy. Ale ten som chcela dať asi pastelkami. Potom som dokončievala obrázky, to viete, v Magical Christmas. A zase bude mať tá omalovanka asi na rok pokoj. Keď sa nebude, mám tu jeden taký akože fašiangový, možno na február. Takže vlastne ešte zostane v krabici s rozmalovanými obrázkami. A ešte sa k nej vrátim. Dokončila som konečne tento, ktorý som snáď mala aj cez 2 roky rozkreslený. Moc sa mi to teda nechcelo, ale nakoniec som to nejako v kombinácii v rôznych médií, vrátane fixiek, nejako dokončila. Ja mám v tejto omalovánke trochu problém a tu sa mi to presne potvrdilo. Neviem prísť na nejaký zaujímavý nápad, aby farebne tie obrázky boli také nejaké zaujímavé. Jediný, ktorý sa mi páči, môj vlastný z Magical, teda od Mary Lizzy Cullen, je tento. Tento jediný tak nejak splňa tie moje kritériá, že ako by som to farebne chcela. A tie ostatné mi zatiaľ tak nejak výjdu, že áno, sú fajn, ale není to úplne taká tá predstava. Ja keď pozerám obrázky iných, tak niektorí majú fakt super nápady, ako plňať tie obrázky. Že sa mi to farebne veľmi páči, tým, že to taký myšmaš, tak
ako keby stále hľadám, tak by som to nazvala. A niekedy sa to podarí viac, niekedy menej. Trošku s vami pohnem. Inak dobrá správa. Snaď už mi nebude vypínať kamera. Manželovi sa podarilo na túto moju kameru zohnať nejaký kábel, ktorý sa dá napájať cez počítač. Takže teraz to vlastne prvýkrát testujem, som hrozne zvedavá, ako to bude fungovať, či to pôjde bez toho, že by som sa tomu musela venovať a nebudem musieť tie videá nadpájať, tak som strašne zvedavá. Tento je takisto strašne starý, dokončený. Ten bol v pohode, tuto mňa ako nejak veľmi nenapadlo, čo by sa s tým nejaké závratné dalo a nakoniec dopadol dobre. Tí, čo ste videli možno nejaké staršie videá piatkové, tak si pamätáte, že bolo to také veľmi slabé, vymité s jednou vrstvou Derwent Intense. Takže samozrejme som to navrstvila, ale už som to tu kadejako prestriedala. Dala som to aj Derwent. Myslím, že niekde som aj suché kriedy. Myslím, že tu na som ešte aj tu ten Derwent prekrývala suchými kriedami. To viete, že občas robím, keď mám pocit, že to je flakaté alebo málo nevýrazné, tak šupnem cez to ešte aj tie obyčajné mungia, čo mám v tých malých hranolčekoch, s tými sa to dobre robí a ešte to tam rozotrem, takže myslím, že aj stromy som tak trochu dokončievala, takže to bol taký mix. Takže táto pôjde ešte do krabice, lebo ešte jeden obrázok tam je na dokončenie. Potom som stala jeden vianočný v Kanokovi, Symphony of Cute Animals, tento. Na ten som sa veľmi tešila, ale musím sa priznať, že úplne nedopadol tak, ako som si predstavovala. Jednak mi tentokrát veľmi zle chytal akryl. Neviem, či už môže byť kvázi starý, lebo už som dokonca jeden musela vyhodiť tým, že som dlho s nimi nekresla, tak jeden mi úplne stvrdol. Ale to boli práve také tie z tých hobby marketov, chvála Bohu, také tie kvalitnejšie, ako je PBO alebo Šmínke, tie sa držia, tie sú super. Tie zatiaľ nepadám, že by stárli a že by bol problém s nimi. No a toto bol tiež jeden z takých a strašne mal takú zvláštnu konzistenciu, aj zle sa s ním pracovalo, takže som lutovala, že som sa išla akrylom, plus je tu kopec zdrobotín. Radšej som mala urobiť nejaký vodný základ, alebo sa odhodlať na pastelky. Takže to je jedna vec, čo sa mi tu nepáči. Vy to asi na tej kamere veľmi neuvidíte, ale ja to zblízka vidím. No a potom ďalšia vec. Chcela som si tieto gule vyskúšať tak, aby mali taký ten efekt vianočných gul, ale úplne to nevyšlo. Inak ako v pohode obrazok, aj vymalovaný som sa tešila, že som tu mohla zase podľahej dobe zobrať tritony a magicky, ale úplne som nenaplnila takú tú svoju predstavu. Ale tak aspoň som to vyskúšala. Potom ďalšie dokončívanie v Country Christmas. A teraz pozerám, že minule sa tuším presviečala v nejakom videu, že som v Tereze nekreslila. A teraz som si uvedomila, že kreslila. Sice nič nové, dokončievala som dva obrázky. Dokonca teraz, keď som to chystala, som zistila, že jeden som ani nikde neukázala. Proste som na to zabudla. S koncom roka som bola nejaká divná. Tento, ak si pamätáte, mal pripravené pozadie progresom. Ja som ho nakoniec ani nerozumila, pretože som sa rozhodla, že to vôbec nebude mačať vodou a že to urobím celé fixkami. Takže to progreso na pozadí som proste len prekreslila liehovkou. To je to zelené pozadie. No a potom všetko ostatné som už robila alkoholovými fixami a bitpenami. Tu mám napísané akvarel progreso, to bol pôvodný plán, ale nakoniec som išla len a len fixami, keď vidieť na druhej strane. A toto je tiež omalovanka, kde celkom tie fixy ma bavia. Aj keď tuto mám aj také, že v pohode pastelkami. Tuto mám taký mix. No a tento som zabudla úplne nejako ukázať, tak vám ho ukážem aspoň tu na to. Je tiež asi tak 2 roky rozmalovaný, aj viac možno. A bol tak šťastne dokončený. A to je to úplne mix. Začínala som sneh, no to sú tak 2 zimy dozadu, kedy som sneh robila akrylom. A potom je tu niečo polikolorkami. Myslím, že hlavne to pozadie a tak ďalej, tie sivé stromy a podobne. A ja som to už teraz dokončila celé liehovými fixami, takže veľa vecí je tu už dokončené liehovky, takže je to taký totálny mix kadečoho. Ale aspoň som ho dokončila. Takže predsa len Tereza nejaká bola.
sa znezhodila. Potom ďalší vianočník, inak musím povedať, že vianočník mám momentálne asi, že vyše hlavy, vôbec nemám chuť nič vianočné teraz vymalovať, tak tu skúšam kadečo iné úplne od veci. Ale mám tu nejaké ešte rozkreslené, takže zrejme sa pokúsim ešte v priebehu zimy dokončiť to, čo mám, ale nové. Jedine, že by som dostala nejaký záchvat tvorivosti, ale momentálne nové sa snažím si ani nezačínať, hlavne zimné. A botanikum, to bol vianočný, teraz sme sa spolu robili, takže viete, to boli prismakolorky, pitpeny a to bolo asi všetko. Ten bol fajn. Potom tu mám rapsody. Tá sa mi celkom utešenie plní, ale ešte stále je tam kopec toho nevymalovaného. Tak, tam som dokončila túto tapetu. Takisto viete, tu som si docela na seba ušila bič s tou polikolorkou, ktorú som sa rozhodla na pozadie kvôli farbe. A samozrejme polikolorkou sa strašne, jednak tuto mi nejak tak horšie chytajú, hlavne na veľké plochy. Sú to samozrejme tvrdšie pastelky a tuto ten papier všeobecne v týchto azijských funguje super na meké pastelky. To mám pocit, že sa tak o polovicu menej trápim. Ako dať sa to dá, len ja som nedokázala tú farbu úplne prepojiť, takže zblízka vidím, že nie je to také jednoliaté. Ako nie je to zlé, ale strašne dlho mi to trvalo, kým som to všetko vyfarbila. Myslím to pozadie, ale chcela som takúto farbu. Bohužiaľ, v mekých pastelkách som nedokázala taký odtieň nájsť. A zbytok vrátane toho stromu, okrem teda tých anielikov, to boli tuším prízmy, sú to pitpeny. To už bolo v pohode. A tieto kvety sú ešte polikolorky. Ale teda tie svetlé, tie tmavé som nakoniec robila pitpenom. Ale to už napríklad tie malé plochy bolo v pohode, ale musím si to pamätať ako skúsenosť, že polikolorkami veľké plochy nie. To bol ináč dôvod, prečo som vám aj veľakrát hovorila, že som sa zo začiatku strašne trápila s veľkými plochami a to ma vlastne priviedlo k tomu mixovaniu, pretože ja som od samého začiatku takmer mala polikolorky, najprv tú menšiu sadu. A strašne zle sa mi robili pozadie, ako niekto to vie a dokáže, ja som to proste nedokázala nejako dať. A to ma vlastne viedlo k tomu si hľadať nejaké skratky, ako to robiť lepšie. No a teraz som si to vlastne znovu pripomenula. A tento som síce dokončila tesne po novom roku, ten Elko Meko. Ale povedala som si, že keď už máme tú vianočnú tematiku v tomto videu, je to za december, tak ho výnimočne šupnem ešte do decembra. Lebo už s týmto typom obrázkov končím pomaly, ale isto. Ten to bol skvelý, to bola strašná pohoda vymalovávať. Tuto po dlhej dobe na ten spodok nevedela som, čo s tou dlažkou, nechcel sa mi s tým nejako moc hrať, tak som nakoniec vytiahla po strašne dlhej dobe Dervent Graffiti a iba som to rozmila. A inak to bolo na postavičky a na ten krb to boli prizmy. A ešte myslím, že aj toto. A potom všetko ostatné už boli fixy pitpeny. A vlastne gule boli prizmami. Áno, tie som ešte robila prizmakolorkami. A s tými som spokojná. Tam som si skúšala znovu ten efekt takých tých žiariacich vianočných gul. Tak tu sa mi to páči viac. Na tých veľkých to bolo nejako ťažko zachytiť. Asi som to zle uchopila, ale tu to bolo celkom fajn. No a posledný do decembra, to som zároveň pokrstila túto malovánku, ktorú som znovu zavudla, ako sa volá. Myslím, že Momo 3 označujú. Ja som si istá, tu mám novú, tu som si kúpila teraz, dokonca neviem, či nie, no v decembri. Takže som ho hneď pokrstila a hneď mi padol do oka tento obrázok. Ja som si ho pracovne nazvala Kleopatra. A to bol taký mix tiež pozadie. Boli lyry vodorozmývateľné, pleť a tieto zvieratka boli prizmy a všetko, toto bola ešte tiež prizma, ten strom a všetko ostatné potom boli fixy pitpeny. A nejaké tieto tyrkysové veci, to sú vlastne prizmy, takže taký mix. Celkom fajn, nechcela som tu moc hýriť farbami. A nejako ma to tam stále ťahalo k tej tyrkysovej farbe, preto som dala aj také netradičné pozadie, lebo nechcela som tam kombinovať príliš veľa farieb. A
celkom som spokojná, že tie mačky nakoniec vyšli dobre, lebo do tých sa mi strašne dlho nechcelo. Nejak som nemala nápad, že čo, ale nakoniec to celkom dobre dopadlo. Oni sú trošku pretieňované, aj tie portréty, aj tie zvieratka, takže to tieňovanie bolo veľmi ľahké, pretože už napomáhalo tam vlastne tá príprava v obrázku. Niekde to tu je, niekde to viac, menej, ako na ktorom obrázku. Takže pokrstila som ešte tento. No, čo sa týka mojich plánov na január, uvidíme, koľko práca dovolí kresliť, lebo už sa to začalo trošku rozbiehať. Myslím, tie pracovné veci. Takže čo sa týka januára, jednak mám tu v krabici pri stole nejaké rozpracované veci, ktoré by sa patrilo postupne podokončovať, takže určite podľa nálady na tom budem pracovať. No a v januári taký ten výzva, plán, čo si občas dávam na daný mesiac, tak chcela by som kresliť vyslovene trošku viac v Normanovi Rockwellovi, keď bude čas. Ja mám tri omalovanky s jeho obrázkami, takže chcela by som si niečo nájsť a chcem tu kresliť fixami hlavne. Takže to by mohli byť celkom také pohodové rýchlovky. Kreslí sa to podľa predlohy, teda ja to kreslím podľa predlohy, oni tu nie sú, ale dajú sa na Pintereste bez problémov nájsť, pretože to sú známe obrázky z The Saturday Evening Post, takže to sa dá dohľadať a ja sa celkom rada tým nechávam inšpirovať, takže nemusím nič vymýšľať, proste len na niečo pozerám a kreslím fixkami, takže to by mohla byť strašná pohoda. Tak to som si dala na január, uvidím, koľko ich reálne stihnem. A ešte okrem toho mám tu v hlave a pripravenú HBO, tu, v ktorej sme si, myslím, že v novembri spolu kreslili. Len to ešte uvidím, či sa do toho naozaj reálne pustím v januári alebo február, márec, ešte uvidím, pretože ma tam čaká dvojstrana a chcela by som si dať nejakú krajinku asi akvarelovými farbami od Kohinory plus niečo, len nemám ešte nápad a nemám vybranú, že ktorú. A ak budem mať veľa práce, tak sa asi do toho nepustím, lebo to bude chvíľku trvať, takže tam som ešte na váškach. Ja som vám síce slúbila, že asi v januári sa do nej pustím, ale nechám to tak, že ako sa to vyvinie. Ale mám to v hlave, že to je niečo, do čoho by som sa chcela pustiť. No a teraz sa tu musím natiahnuť pre obrázky, ktoré som si nejako tak vybrala. Ste sa na niečo aj pozerali. Asi by som tu mohla tú kopu nejako inak rozdeliť. Robíme to takto. Snáď to bude lepšie. Toto sú už malovanky, ktoré som vybrala z predchádzajúceho roka. K ním nejaké rezumé. Ja to zoberiem tak veľmi rýchlo, stručne. Ako viete, ja mám na moje hotové obrázky Excel, len aby som teda vedela, že čo vlastne mám a koľko som to vymalovala, taká trošku štatistická úchylka, ja tomu hovorím. Takže za rok 2021 som vymalovala 135 obrázkov, čo je plus minus rovnako ako v posledných dvoch predchádzajúcich rokoch, takže sa mi to tak ustálilo, že to je asi počet obrázkov, ktorý som nejako schopná vymalovať pri všetkých povinnostiach a voľnom čase, ktorý na to mám, takže je to taký priemer. Vy poznáte, koľko obrázkov mesačne vám dám v omalovankách, takže asi viac podľa mňa nedokážem dať. Takže si myslím, že to už je taký nejaký ustálený počet, ktorý už asi neprekonám, pokiaľ budem pracovať a budem mať taký ten režim ako teraz. Ale zase v konečnom dôsledku není to podstatné a koľko je. A hlavne to asi strašne záleží od toho, že čím človek maluje. Lebo teraz, ako som na jeseň začala viacej kresliť fixami, tak to samozrejme ide znateľne rýchlejšie. To, ak ten obrázok nie je zložitý, to som schopná za jeden večer, to čo je u mňa 2-3 hodiny kreslenia v pohode dať obrázok, alebo za 2 večere. Takže aj taká dvojstrana v Klárke Markovej fixami asi pôjde o hodne rýchlejšie nejako pastelkami, alebo keď to človek nejako kombinuje. Takže hodne to asi aj o tom. Čo som si určite už
povedala, že nebudem si dávať také plány dokončiť nejakú malovánku, lebo toto u mňa absolútne že nefunguje. Obdivujem každého, kto ju dokáže dokresliť, ale chápem, že ak niekto rád kreslí v jednej a nemá tú potrebu zmeny ako ja, tak sa skôr dopracuje k ukončeniu. Ale u mňa to funguje presne naopak demotivačne. Ja keď si v hlave pripustím myšlienku, že toto by som možno mohla dokončiť, tak v tom momente ma opustí akékoľvek nadšenie pre tie obrázky a hlavne inšpirácia. To, na mňa to proste pôsobí vražedne, takže toto som už úplne vzdala. A pozerala som podľa počtu obrázkov, keď som si dala filter, že kde som najviac kreslila, tak vyšli mi 4 pomalovánky, v ktorých som v roku 2021 vymalovala 5 obrázkov. To bol najvyšší počet v jednej omalovánke, ktorý som nejak bola schopná dať. Tá prvá asi neprekvapí, to bola Rhapsody od Kanoka. Tu som mala zo sebou aj v Čechách a tej som všeobecne teraz veľa kreslila. To je niečo ako táto zemľa, kde som tiež svojho času pomerne veľa kreslila. A plus sú to tiež, sem tam aj dvojstrany a tak ďalej, takže to rýchlo nabehlo. To isté Milované nežnosti, to ma celkom prekvapilo, bo ani som si nepamätala, že by som v Klárke nejak výrazne kreslila, ale tiež to mohli spraviť dvojstrany. Že som si tam vybrala obrázok, ktorý boli, stačí, že urobíte dve dvojstrany, už máte 4 obrázky, alebo jeden obrázok, ale teda 4, dve strany. Potom mi tam vybehol Mein Frühlingsspaziergang od Riti Berman. Si pamätám, že som niečo kúzlila aj s Magic Me a niečo som tam dokočievala a posledná, ktorá bola ešte 5 kusová, bola Luna od Marie Trolle. Takže to boli moje také, asi by som povedať, že najčastejšie používané omalovánky. A čo sa týka médií, zvykla som v tých minuloročných videách tak nejako ukazovať na obrázkoch, čo sme skúšali a nové skúšali, prípadne zapojili. Tento rok popravde nemám pocit, že by som ako niečo strašne nové skúšala. Ustalili sa mi tie vymalovávacie potreby už na taký u mňa známy stav. Dokonca mám pocit, že už by som si vystačila len s dvomi sadami pasteliek, tých základných, čo sú u mňa prizmy a kohinoradské polikolorky. Ja ten Faber-Castell polychromovský sú strašne fajn, mám ich ráda, sú tam krásne farby, ale proste ich používam, hrozne málo ich beriem do ruky. Neviem vám vysvetliť prečo, proste málo. Sú super, ale ja proste keď potrebujem stredne tvrdé pastelky, tak vždycky zoberiem polikolorky. Je to asi nejaký pocit, zvyk, neviem, proste mi to takto funguje. Čiže už aj s tými polychromovskami by som si možno vystačila len s nejakými veľmi špeciálnymi farbami, ktoré mám rada a asi by som si už ani sadu nekupovala, ale mám ich, takže ich občas používam, ale keď ich dokreslím, to budú ešte asi svetelné roky. Takže to sú pastelky. Samozrejme, k ním mám potom také tie na prilepšenie, ako ja hovorím, to sú Derwent Drawing, tie sú fajn, tie sú meké, Magicy a Tritony, ktoré spomínam. A to je asi všetko z pasteliek, tak ja to s tým si fakt vystačím, s tým sa dá tvoriť, to je super. Suché kriedy, tam tiež mám zo pár, ktoré sa snažím domíňať a neviem, či nezostanem potom verná kohinoradským suchým pastelom, ktoré sa tiež dajú kúpiť na kusy. Trošku ma láka vyskúšať niekedy v budúcnosti Faber-Castell, ale asi najprv chcem pomíňať to, čo mám. Vodné média, klasika, voskovky, tých mám tiež ešte docela veľa. Aj keď teda Mungia už odo mňa odišli, s tým som sa rozlúčila, posunula som ich ďalej. Snáď urobia radosť niekde inde. A nechala som si len líry a kusovky neokoloru. Takže to je akryl samozrejme, to už sa mi tam tiež ustalujú. Ustalujú proste nejaké značky, väčšinou PBO. Teraz to šminke som celkom testovala, to mám z neho radosť. A ešte jednu značku som mala, teraz ma rýchlo neapadne. Takže tie mám tu, ale s akrylom teraz málo kreslím. A to je taká tá stabilná zostava. No a čo vlastne som mala jediné nové, tak boli alkoholové fixy. A tie som skúšala, tuším, niekedy
od leta, plus minus. Tak to bola jediná nová vec, čo som ako keby pridružila k tým pitpenom. To ste videli, okolo fixy som vám ukazovala, aj spomínala v priebehu si celé jesene, ako som s nimi kreslila, takže to je jediná taká nová vec, ktorá nejako rozšírila moje možnosti a čo teda považujem v tomto momente za obrovské plus pre mňa v súvislosti s alkoholovými fixami je, že som začala kresliť vo malovankách, ktorých som dovtedy nekresla, lebo nejako som nevedela nájsť malovaciu potrebu, s ktorou by ma to tam bavilo. To je asi najlepšie. Nie, že by sa tam nedalo pastelkami, ale nebavilo ma to tam pastelkami. Takže som zrazu začala kresliť aj v takých, kde dovtedy som tak nejako to stále odsúvala, že nie, nie. Takže to je strašné plus. A sme pri poslednej časti. Moje najobľúbenejšie obrázky z roku 2021. A tak som si popozerala, že čo som mala uložené fotky, čo ma tak nejako aj spätne oslovilo a s niečím sa mi to spájalo, tak som ich zopár vybrala. Tak sa na to mrkneme spolu v rýchlosti. Zemná snova. Som zvedavá inak, či sa odhodlám tento rok ju znovu otvoriť, lebo minulý rok som mala pocit, že som bola extrémne presytená. Akokoľvek ju mám rada, proste už čo bolo veľa, toho bolo veľa. Tak som zvedavá, že či ma niečo inšpirovalo. Samozrejme, to mám ešte kopec nevymalovaných obrázkov. No a z tých, čo som minulý rok stihla dokončiť, tak aj spätne mám veľmi rada tento obrázok. Hrozne dlho mi trvalo, kým som ho dokončila. Robila som ho na etapy, pretože je tu milión roztomilých drobností, ale mám ten obrázok veľmi rada. Robila som ho v takej jednoduchej farebnej opakujúcej sa škále farieb. A čo na ňom mám rada, jednak tá ilustrácia sama o sebe je veľmi pekná, takéto hrady, zámky, budovy, to ja môžem, mám to rada, keď sa to krásne vyfarbí, sú z toho milé obrázky a aj takto spätne mám rada tú farebnú kombináciu. Tú tyrkysovú, takú tú zelenkavo-modrú s rúžovou. Som rada, že je to taká iná farebná kombinácia, celá tá kompozícia farieb, takže to je niečo, čo sa mi aj spätne páči a som rada, že som do toho išla. Potom ďalší obrázok, čo som vybrala, je tento portrét z omalovanky Rachel Mintz. Ako sa hovorí, tak ako existuje vitaminová bomba, tak toto mne proste vždy, keď ho vidím, príde ako farebná. Je strašne farebný, tie farby sú také žiarivé, možno tie kamere to také ešte není vidieť, ale viem, že som z neho vyslovene mala radosť a kedykoľvek sa pozriem na ňo, tak tie farby vo mne vyvolávajú také pozitívne nálady, takže to považujem za super a je to jeden z takých mojich najobľúbenejších portrétov vôbec. A všeobecne, plus tá ilustrácia sama o sebe je veľmi pekná. Takže z tohto som mala naozaj radosť. Tak preto tento. Potom tu mám dvoch zástupcov, ktoré sú vlastne ten istý dôvod a to, že ich spája vec, že som sa konečne do tých omalovanok odhodala. Za obidve vďačím vám, pretože ste ma nejako, nazvime to výzvou, prosbou v nich kresliť, postrčili, aby som sa teda odhodlala, za čo som rada, lebo nejak sama som sa nevedela k tomu odhodlať. V Katrine Palom kvôli tomu, že ma veľmi odrádza, alebo odrádzala teraz už nie, že sú tie obrázky detailné a trošku som sa bála toho istého, čo mám napríklad aj v Magical City a v týchto malovankách, kde je taký myšmaš veci, že sa tam dá strašne ľahko farebne stratiť a on je potom preplacaný ten obrázok. Takže toto má strašne, lebo tu je hrozne veľa detailov a rôznych vzoríkov, jak ilustrácie sú úžasné, len ako to uchopiť, aby to vyzeralo dobre. No a vlastne bola teda nejaká prosba, aby som v nej kreslila, lebo zjavne túto omalovanku máme viacerí. Ale veľmi sa v nich nekreslí. Je pravda, že veľmi málo z nej vidím obrázky.
asi tento rok by som sa zase mohla do nej pustiť, aby sme v nej viacej kreslili. Možno, že keď sa odhodlám ja, sa odhodláte aj vy. A preto som rada, strašne som nakoniec z toho mala radosť a ma to aj bavilo a nejak som ani nezobrala odvahu, ale nejak som sa odhodlala si to teda premyslieť a pustiť sa do toho. No a výsledkom sú tieto obrázky, ktoré nakoniec sa mi páčili, ako dopadli. Nebolo to s tými farbami až také zložité, chcel len trošku nad tým popremýšľať. A nakoniec tie obrázky dopadli podľa mňa v pohode. Dokonca na niektoré detaily som tu zobrala aj magicky, čo som bola úplne nadšená, že ešte aj tie som dokázala využiť. To mám vždy radosť, keď magicky dokážem použiť v obrázku. No a druhá bola, tu viete, to bolo teraz nedávno, Hra o tróny. Preto to malavankov som mala rešpekt. Samozrejme, chcem, aby tie obrázky boli pekné, dobre dopadli, plus sú strašne detailné. Chce to nápad, ako to zobrať. No a vlastne sme ju spolu pokrstili a vznikol tento obrázok, ktorý sa mi páči, ako nakoniec dopadol. Plus som rada, že som teda nejak to prekonala a tým pádom už budem v nej, keď bude nápad a chuť, budem už malovať ďalej, lebo ten prekročila som už tú hranicu, že nebudem to odkladať a budem v nej kresliť, že trochu nadšenie a nápadu sa to dá samozrejme. Potom ďalšie, ktoré som vybrala z Home Sweet Home, a túto kúpeľňu, kvôli tomu, že ma strašne bavila. Hrozne som si to užívala, tu som ešte na pozadí vzadu kreslila zasneženú krajinu. Proste z tej kúpeľne pohodovej, teplúčkej je výhľad do zasneženej krajiny. Viem, že som tu, bol tu tiež mix kadečoho. Viem, že som tu kuzlila ešte aj s Magic Me trochu na niektoré také tie väčšie veci. Takže bolo to taký príjemný mix kadečo a som si to užila. Veľmi ma bavila aj teraz spätne, keď som sa na neho pozerala, tak som si hovorila, že hej, že ten je super. Ten ma bavil. Potom tu mám Mini Botanik. Som docela zase veľa kreslila, alebo viac tento rok. Veľa asi nie, lebo 5 obrázkov som tam nemala. Myslím, že som tam mala 3 alebo 4. A stále sa mi páči, ja mám radosť z týchto slimačikov. Tých som robila ešte, myslím, že hej, iba pitpenami, to je vidieť podľa stránky, že nie sú prepité. V tom čase som ešte nemala alkoholové fixy, ale tu je aj tak relatívne veľa drobotín a teraz som to robila pitpenami. A viem, že som vtedy bola hrozne radšená tou intenzitou farieb a tým, že rozmýšľam, ako má byť správne ten obrázok. Asi takto. A tým, že sa s tým strašne dobre tu kreslilo a vyslovene ma to bavilo. Ja som potom ešte zo pár obrázkov pitpenami si tu dala a určite v budúcnosti dám, toto je presne jedna z omalovánok, ktorá skončí asi z väčšej časti ako fixková. No a posledný, ktorý mám rada, umalovanka trón zo skla, je tento pastelkami. Myslím, že pozadie bolo niečo vodou rozmývané, ale inak to bolo pastelkami, bol to mix. Mám tu napísané, že luminance na postavy a polikolorky. Tento obrázok som mala, to som aj spomínala, v hľadačíku strašne dlho. Veľmi sa mi tá ilustrácia páčila, videla som rôzne obrázky, ako to kto poňal a dlho som to chcela spraviť a minulý rok zime som sa konečne k nemu odhodlala a viem, že ma bavil tieto takýto typ ilustrácií, môžem a i teraz spätne, keď sa na neho pozriem, tak mám z neho radosť, teší ma stále rovnako a viem, že špeciálne som si užívala tieto zlaté ozdoby. Tie som si veľmi chcela vyskúšať a som rada, že dopadli dobre. Takže to bol posledný obrázok, ktorým vlastne uzatváram rezume roku 2021.
vidíme sa snáď skôr ako za mesiac, uvidíme. Piatkové videá zostanú, ale uvidím, či budem stíhať každý piatok niečo natočiť, alebo raz za čas. V každom prípade sa zase pri nejakom ďalšom videu spolu stretneme. Tak sa majte krásne, ahoj na budúce.